No trošku to zhodnoťme, nedbali ste sa dosť, takže na čo najviac? Tak najviac som sa hneval na to, že vynikajúce začnem zápas, hneď 2-0, podávam na 3-0 a nepomôžem si. Dával som tri dvojchyby v tom game a to ma rozhodilo, potom vyrovnal, potom zase ma hneď breakol a som si absolútne nepomohol servisom a to bolo kľúčové celé. Opäť platí, že v tomto roku len dva zápasy na každom turnaji. No bohužiaľ, tak nemám ako sebavedomie tým, že som vôbec nehral turnaje tento rok. Zo zranenia sa ťažko vracia, ako herne sa na to cítim, ale bohužiaľ vždy sa motám vlastne v takých tých chybách, ktoré vlastne pramenia z toho, že nemám ten zápasový rytmus, ktorý mi samozrejme chýbal a stratil som čas a samozrejme takto sa ťažko vyhráva. Ďalší program. Idem vyskúšať kvalifikáciu na Wimbledone a potom uvidím. Napadá, že mrzí to o to viac, že vlastne vláni tu v semifinále v Poprade a že domáci turnaj, ktorý sa možno viac tešíte na to. A ako mám na to povedať? Či to mrzí o to viac, že doma v Poprade prišlo? Ako na to som sa vôbec nepozeral, lebo minulý rok je minulý rok. Sústredujem sa na to, čo je teraz a bohužiaľ to nevyšlo. Skrátka, táto sezóna moja je vlastne najhoršia, ktorú zažívam, ale zase musím byť silný a musím sa čo najskôr dať dokopy a hrať.